Pekný dobrý deň, vítajte. Sledujete, počúvate alebo možno nás pozeráte 24 podcast. Moje meno je Barbora Jánošová. Aj dnes tu máme veľmi zaujímavých, výnimočných hostí. Predstavím najskôr dámu, pani Nataša Štefunková, a ja prečítam, čo som si našla v médiách, ako vás označili. Scénografka, kostýmová výtvarníčka, šperkárka, ilustrátorka. A vítam aj pána Borisa Hanečku, čo o vás píšu. Módny návrhár, módny guru, slovenský dizajner, odevný návrhár, kostýmer. Vítajte obaja. Ďakujeme. A čo vás spája je to, že vy ste obaja pracovali pre pani prezidentku Zuzanu Čaputovú. To ja hovorím na schvál, že pani prezidentku, lebo to oslovenie aj teda diváci a poslucháči, aby vedeli, jej zostáva. Mm-hmm. A každého hostia sa vždy spýtam, že ako by ste sa ešte predstavili vy, tak poviem najskôr, teda dám priestor dáme. Ja by som sa predstavila, že som okrem toho, že som výtvarníčka, mama troch detí, ktoré veľmi ľúbim a som na ne hrdá. A žijem v Bratislave, som sa tu aj narodila. Mám veľmi rada staré mesto, veľmi rada cestujem. Teraz aktuálne mojou najobľúbenejšou krajinou Japonsko, odkiaľ čerpám veľa inšpirácie. Mm-hmm, zaujímavé. Vidíte, to sú tie veci, ktoré sa nedozvieme z tých titulkov. A poprosím aj vás. Ja sa vždy pousmiem nad tým modným guru, lebo to znie až tak ezotericky. A je to tak, ale je to, vnímam to už ako poctu, takže je to veľmi milé. Ale Mariu Tereziu, keď zomrela, pustili do tej kaplnky až vtedy, keď všetky tie tituly jej dali. A až keď povedali, že kto to je, takú nepoznáme. A až na tretí krát povedali, že obyčajná hriešnica. Takže to sa mi tak páčilo, že tak ma ešte nenazvali, ale to mi je také sympatické. No. Takže sme počuli to, ako aj vy sa trošku vidíte. A poďme si teraz na úvod úplne povedať, lebo my vašu prácu poznáme, videli sme ju, možno nie každý vie, že aha, tak za týmto konkrétne stojíte vy, ale vôbec ako ste sa k tomu dostali, že ste mali možnosť budovať ten imidž, to ako vyzerá pani prezidentka, tiež poprosím opäť dámu, potom to môžeme poradie prestriedať, aby to bolo spravodlivejšie. Čo sa týka toho, že ako som, ja už som to viackrát spomínala vo viacerých rozhovoroch, že ja som začala s pani Zuzanou Čaputovou, s pani prezidentkou spolupracovať ešte dávno, ešte predtým, než vôbec kandidovala, teda respektíve, keď už boli prvé také nejaké echa, že bude kandidovať a jej tým vlastne hľadal niekoho, kto ju bude obliekať a kto ju nejako ozdobí, a vtedy vlastne som prešla takým konkurzom, že som priniesla nejaký objem mojich šperkov, ktoré si ona popozerala a na moje teda potešenie sa aj páčili, tak si vybrala zo pár kúskov a potom vlastne počas celej tej kampane volebnej, predvolebnej ich nosila a tak nejak som už vlastne zostala s pani prezidentkou čas celých ďalších 5 rokov. A vy ste to mali ako tiež? Ste už predtým spolupracovali? Nie. Ona, pani prezidentka, spolupracovala s Danou Kleinert, ktorá je robila na tie predvolebné noci, viem, že dvojošiat so svojím tímom. Tam sme boli, myslím, že tam nevidiace vlastne, nepočujúce krajčírky jej pomáhali vlastne tie šaty vtedy vyrábať. Áno, ona bola vždy takto založená, že chcela pomáhať ľuďom aj takým znevýhodneným. Rozhodne to nebola parádnica, ale k tomu sa možno dostaneme počas rozhovoru. Každopádne mala tento sociálny rozmer. Oslovila ma Sandra Žigová. Uh-huh. Sandra Žigová bola jej spolužiačka, myslím, že zo strednej školy. Uh-huh. A Sandra je stylistka. A tá mi povedala, že teda bola by takáto možnosť, že niečo by potrebovala, že pomôcť a tak. Takže to bolo to prvé skladanie tým. A vy ste hneď povedali áno. No ja som sa, akože bola to krásna výzva, veľmi som sa potešil, lebo je to sympatické, bola mi sympatická ako osoba a počas toho, ako sme sa začali spoznávať, sa mi to len utvrdilo. Takže len, samozrejme, bolo to veľmi náročné. V čom? V tej všetkej príprave, lebo bolo veľmi málo času, ale viem, že chcela, ako taká prvá jej vízia bola, že bude dávať šancu viacerým návrhárom, aby reprezentovala krajinu, a to bol zámer. Len potom sme zistili, že toho času je tak ukrutne málo, že ešte dobre, že sme pripravili viacero variant vlastne na tie prvé inauguračné šaty. Lebo to naozaj, bola to tieseň veľká. Ako, to znamená, že vlastne by ste mali viac variant, ona si vybrala jedny, ale potom používala aj tie ostatné, alebo ako? Ja som si to urobil tak, pretože vedel som, že asi o čo pôjde, tak prvé sme urobili taký, by som povedal,
plán, že ako si predstavujem nejakú víziu, že s čím to porovnať s nejakými panovníkmi alebo so súčasnými nejakými ženami v politike svetovými, ale aj historickými, a urobil som jej taký rešerš, takú nástenku, a vlastne vtedy povedala, že ani nemá čas už ísť ďalej, že skúšať iných návrhárov a že sa jej to páči veľmi. Tá moja tvorba, tá vízia. Ale na isté obdobie, hej, to my sme sa mali striedať, len potom to bolo ešte náročnejšie časovo, takže bolo... Ale aby som vám odpovedal na tú otázku, áno, navrhli sme jej viacero prototypov, tých prvých, ale tie ostatné šaty sa došívali priebežne, lebo hneď bola návšteva do Prahy a ďalšie, takže tak, čiže to bolo predpríprava tam a bola. A ešte možno, aby som doplnila teda tú otázku, keď ste hovorili, že ste dali na výber, že rôznych teda štátnikov alebo historické postavy, do koho sa strafila, ako keby, koho vkus sa jej páčil? My sme práve, že nechceli úplne presne niekoho kopírovať. Áno, ale myslím, ale tá atmosféra, bola to aj kráľovná Maxima, bola to aj princezna Middleton, Kate, tá ju veľmi oslovovala s takou jednoduchosťou, strohosťou, čistotou a takou jasnou výpoveďou. Ale mali sme tam naozaj, že ako ja som išiel až do histórie, čo sa týka farieb, až k Márii Terezii. Takže to bolo... Tomu by som sa ešte rada dostala. Každopádne otázka na oboch, ale začnem vami, že vlastne aké kvantum informácií potrebujete vy vedieť o tej osobe, pre ktorú niečo robíte? Či si pozeráte ten jej šatník, čo má rada, aké farby má rada, aký štýl, alebo na akú príležitosť je, prípadne či musíte poznať aj zásady nejaké protokolu. Tak môžem začať vami? Áno, v podstate všetko, čo ste spomenuli, musíme zohľadniť s tým, že takisto treba prihliadať na to, že aká je to príležitosť, s kým sa stretne, či to bude ráno, či to bude večer, či to je nejaká ako večerná slávnosť, či to je na kvázi denný nejaký oficiálny program. Takisto ja napríklad, keď pri brošniach musím zohľadniť látku, do ktorej bude tá brošňa pripevnená. Čiže to musí mať nejaký pevnejší uchop? Alebo záleží od toho. Pokiaľ sú to nejaké letné šaty, ktoré tá látka je jemná, musím ju spraviť ľahšiu tú brošňu, aby neťahala tú látku. Takisto, keď potom je to napríklad do kabáta, musí to byť urobené pevnejšie. Možno do kabáta si môžem dovoliť spraviť výraznejšiu tú brošňu, väčšiu, do zase jemnejších šiat. To musí byť niečo, čo bude ako keby korešpondovať s tými šatami. A čiže takisto... musíte vedieť, že šaty, ano? Na ktoré je tá brošňa určená. Musíte poznať ten odev. Áno, rada som pracovala tak, vlastne aj sme si s Borisom volávali, že aké šaty, čo sa chystá, čo sa vlastne, lebo ja som si tiež zistila, čo to je za príležitosť, ku komu ide pani prezidentka na návštevu, pri akej príležitosti a tak ďalej, ale vlastne som potrebovala vedieť aj materiál šiat, strih šiat, lebo to sa to tiež odvíja, aby si to nekonkurovalo s nejakým strihovým detailom. Čiže je tam veľa takých drobností, ktoré potom vlastne, keď sa zohľadnia, tak to pekne spolu ladí. A keď hovoríte, že musíte poznať aj zásady protokolu, napríklad, viete povedať, že ako to môže vstúpiť do hry, keď vyrábate ten šperk? Tak nemalo by to byť niečo nepatričné, nejaký symbol, ktorý by nejakým spôsobom možno urazil alebo sa nehodil na tú príležitosť. V podstate ako keby malo to byť, mať taký nejaký charakter stále niečoho jemného, niečoho takého nerušivého. A za vás, aké kvantum informácií ste potrebovali na ten úvod? Asi ste si aj pozerali, že v čom pani prezidentka sa rada cíti, ale my sme ju vlastne videli napríklad aj v rifliach, ja si pamätám, že som s ňou bola nasytne. Aké kvantum informácií vy ste potrebovali mať? Nám s protokolom na začiatku pomáhala veľmi Katarína Stričková, ktorú som poznal a oslovil, a bola to veľká pomoc, veľká barlička, pretože ten protokol, on tak znie ako taký bubák, ale vlastne je tam, by som povedal, že kladie sa taký dôraz na taký zdravý sedliacky rozum a cit. Že ono, niekedy nám to pomohlo, tie konkrétne informácie, ale protokol aj necháva slobodnú, akože priestor pre nejaký... Tvorivá, ako keby... Presne. Je tam tá tvorivá časť a je tam veľa možností, ale neodporúčali sa také, že priesvitné látky, neodporúčala sa čipka, lebo je príliš zdobná.
Na to denné iba, myslím, nosenie. Že, k pápežovi myslím, že mala čipku. To áno, ale to je úplne špeciálna taká výnimka, by som povedal. Ale skôr by som povedal, že na to denné nosenie to bolo také náročnejšie. Mm-hmm. Napríklad Fero Mikluško povedal, že on nemá záujem robiť denné šaty, že on chce robiť večerné roby. Mm-hmm. Lebo sa tam vie nejakým spôsobom realizovať. Mm-hmm. Tie denné boli podľa mňa náročnejšie. Tam bolo skôr také, išlo o nejaké posolstvo. Alebo o nejakú komunikáciu farieb. Uh-huh. No, ja si myslím, že to posolstvo je dôležité aj pri brošniach. Uh-huh. Lebo veľakrát som napríklad počul od ľudí, a teraz to má Nataši oprav, že či to tak je, alebo čo, ako máš tý skúsenosť, ale že brošne sú demódne. Hej? Že strašne veľa ľudí to ako hovorí, že nie. Ja som tiež proti tomu, že ten, je to vec názoru a vec vkusu. Uh-huh. Ale napríklad pri ženách v politike alebo v kráľovských rodinách tá brošňa bola... vždy komunikovala niečo a mala nejaký odkaz. Áno. A v podstate s týmto presne nesúhlasím, čo si hovoril, že už nie sú modné. Práve si myslím, že nastala znova ich doba, že sa vracajú naspäť, pretože ja robím aj pre viac političiek, aj ženy v diplomácii nosia radi brošne a vždy tá brošňa môže niečo symbolizovať. A takisto sa často ráda pozriem aj na tie kráľovské brošne, ktoré bývali, aj sú dodnes dedičstvom, že vlastne sa dá dopátrať, že tá, ktorá brošňa, ktorú momentálne nosí, čo ja viem, Kate, alebo nosila princezna Diana, alebo kráľovná Alžbeta, že bola nosená pred 250 rokmi a vlastne je takým dedičstvom a odkazom a nejakým symbolom. A pri akej príležitosti bola objavovaná? Takisto, ešte hej. To dá sa v tom trochu aj čítať, by som povedala. Hej, že... Ale čítajú to aj tí ľudia? Máte takú skúsenosť, že naozaj, že aspoň podvedome navnímajú nejakú určite atmosféru z farby alebo z presesto tvaru? A môžete spomenúť, my vlastne máme pripravené aj nejaké brošne, ktoré ste vyrábali pre pani prezidentku. Môžete podať príklady? Teda? Ja by som len spomenula takého človeka, ktorý naozaj brošňami rozprával nonverbálne, bola Madeleine Albright, ktorá vlastne je aj knižka vydaná z jej brošní, volá sa Read My Pins. A ona vlastne na stretnutie medzištátne a návštevy rôzne nosila brošne a vždy tá brošňa mala niečo povedať. Čiže ona keď niekomu chcela, čo ja viem, vyjadriť, že je had, alebo čo, tak mala hada, alebo mala rôzne zebry, keď išla na návštevu do Afriky, ako výrazné. A bolo to akože vlastne veľmi pre ňu charakteristické. A takisto my sme sa snažili tiež aj do šiat, aj do tých šperkov, ktoré pani prezidentka Zuzana Čaputová nosila, vždy dať nejaký odkaz. A povedzte teda, že napríklad, aké odkazy boli zašifrované v tých vašich brošniach napríklad? Ono bolo viac týchto brošní rôzne. Napríklad toto bolo na návšteve v Dánskom kráľovstve, táto brošňa. Mala ako keby korešpondovať alebo vlastne byť v súvise s dánskym rozprávkárom Andersenom. A to je Kométa? A mala, áno, volá sa Kométa. A je to ako keby taký nejaký rozprávkový úkaz, ktorý vždy sa spájal so všelijakými povestiami a príhodami a rozprávkami. Takže tu bola zo striebra a s perlami. Tuto, keď odchádzala vlastne, to sme toho 15. júna teraz pred pár dňami videli, a to sú krídla. To sú krídla zo zlata a vlastne tým som chcela povedať, že jej prajem taký nejaký vzlet, slobodu, ochranné krídla a mier a vlastne všetko dobré. A vlastne to bola ako keby taká stuha vejúca vo vetre, ktorá symbolizuje aj tie ochranné krídla. Aby mohla letieť za tým pokojom, aby mohla letieť, hovorila. Presne, aby si mohla oddychnúť. A môžeme aj vás poprosiť, vy by ste nám povedali, že čo bolo v tých vlastných šatách. Možno začneme aj, ešte zvráťme sa aj k tým inauguračným, lebo by ste mi hovorili, že to boli jediné neprerábané šaty, tie si proste odložila, tie ostali neupravené definitívne. Áno, pretože sme všetky šaty sme sa snažili nejakým spôsobom recyklovať, alebo teda by som povedal omladzovať, alebo obnovovať, meniť, aby ich mohla vynosiť na viacero príležitosti, ale tieto prvé inauguračné a plus teda ten kabátik vlastne symbolizoval rieku Dunaj, ktorá niekde ústí, vrcholí a
proste prichádza do mora, takže je tam taký úvod, jadro, záver a bolo to niečo, čo symbolizovalo ako voda, intuícia, ženskosť. Mm-hmm. Tam bola použitá aj tá modrá farba, ktorú mala rada aj Maria Terezia a proste pozeral, všetko to malo byť také nežné a príjemné. Ako nie každý to musí čítať. To nie je, nemá to byť prvoplánové, ale istá nálada a istý pocit má z toho aj človek, keď to neštuduje a nepozná tú históriu tých šiat. A bola napríklad prezidentka vždy spokojná s tým všetkým, čo ste jej dodali, alebo bola taká, že ste niekedy museli jej vysvetliť, ale že toto má nejaký dôvod a takto by to malo byť, že vždy ste sa tak akože trafili, alebo bolo treba niekedy ako keby trošku dovysvetľovať. Môžete začať pokojne vy? Ja mám konkrétny možno príklad, kedy sme dostali teda zadanie, že ide reprezentovať do Vatikánu, ide na návštevu a teda tam je samozrejme protokol, že má byť v čiernom a má mať zahalené vlasy. Má to vlastne výnimku, sú len katolické kráľovné a princezné, ktoré môžu, a tých je myslím 10, že, ktoré chodia v bielej. Ostatné všetky ženy by mali mali. No, odporúča sa to ísť tejto čiernej robe a proste zahalené vlasy. Vlasy, čo je symbol ženskosti a nežnosti, možno nejakej frivolnosti. Zakrýva sa to kvôli tomu, kvôli úcte, prejavenej úcte, a to je ten symbol. Preto sme to zvolili aj závoj, aký sme zvolili. Ale chcel som sa dostať k tomu, že vytvorili sme návrhy, bolo ich asi 15, a ten prvý, ktorý sa jej zdal, že krásny, ale že vyradilo by ho, pretože zdal sa jej príliš možno zdobný alebo historizujúci, nejakým spôsobom teatrálny, tak to bol ten, ktorý sme aj realizovali. Ku podivu. Ale dostali sme sa k tomu takou formou, že pre krátkosť času som si trojošiat dovolil akože predšiť na vlastné triko a povedal som jej, že tieto šaty by som chcel, lebo mali sme o minútku viac ako inokedy, že mám ich pripravené, že či ich nevyskúša. Bola ochotná a keď ich videla na sebe, lebo viete, papier znesie všetko. A je tam istá dávka také, že a každý si to predstavujeme trošku inak. Takže keď sme to videli na nej, vedeli sme, že to je správna cesta. Skúsili sme aj tie ďalšie modely, ale tie sa využili úplne na inú príležitosť. Ale tieto vyslovne, ako sa hovorí, tak zaspievali. Čiže vlastne ako keby ste vedeli, že toto sa môže páčiť, že ste sa do toho trafili. Nebolo to to, čo si vedela na sebe predstaviť a nakoniec to zapadlo? Áno, pretože ja som si to tak skrátil, tú cestu, ale nikdy neviete na 100%, ale bola tam istá intuícia. Presvedčili ste ju vyskúšaním. Presne tak. A vy ste to mali ako? Ja som vďaka tomu, že pani prezidentka je taká, aká je, že je veľmi taká skromná. V podstate mám pocit, že nenáročná, že vlastne verí ľuďom, ktorých si vyberie na spoluprácu a dáva im dôveru. Takže vlastne mala som pocit, že ako keby ten vkus sa nám nejak zišiel, a takže nemám skúsenosť, že by niečo odmietla. Možno jediný krát, keď som pre ňu spravila náušnice a brošňu, keď išla na korunovaciu kráľa Karola, tak ona tým, že je taká jemná, tak vlastne ja som ich spravila jemne, výraznejšie. Boli zo striebra a mali na sebe akvamaríny, také bledulinké, pekné do zelena. A v kombinácii s takou šedostriebornou perlou vysiacou. A to sa jej zdalo trošičku veľa, že pre ňu príliš výrazné. Aj keď teda akože k tej korunovácii mne to pasovalo, ale vlastne vtedy som ustúpila a spravila som také menšie kvietky zo zlata s perličkou, ktoré korešpondovali s brošňou, ktorú mala takú, volá sa Zlatá rúža, teda je tu tiež niekde medzi tými obrázkami. A ten proces, keď sme sa rozprávali o tom skúšaní, teda testovaní, vy asi posielate niečo k nahliadnutiu predbežne, asi ako by to mohlo vyzerať, a potom sa to skúša, tak? Skúša sa to jedne vtedy, pokiaľ teda chcem vedieť, ako tá brošňa bude sedieť na tom odeve a držať. Ale vlastne v podstate, čo som si veľmi cenila, tak bolo, že ja som mala celkom voľnú ruku v tomto, že mi bola daná dôvera. Je to predsa len iné ako šaty, ktoré treba presne na postavu spraviť. A som mala pocit, že za tie roky som sa ako keby nejak vcítila do toho, čo pani prezidentka by rada nosila. Tak
vlastne tá spolupráca bola veľmi fajn v tomto. A vy to máte ako? Že, ako my tie šaty vidíme vlastne potom až na pani prezidentke, ale že to asi je dlhý proces pred tým a koľko možno veľa skúšaní aj. No, áno, bolo to náročné, hlavne kvôli tomu zadaniu, že trošku som si to na začiatku predstavoval, že našijeme celý šatník a stylistka si to bude vyťahovať a dávať na istú príležitosť, ktorú uzná za vhodné ona, ale bolo to všetko dosť naknap. Ja si myslím, že na začiatku trošku boli ľudia aj prekvapení, že myslím z okruhu, že aha, my potrebujeme aj šaty a nie také z obchodu, lebo jedna vec je konfekčná veľkosť, druhá vec je mať niečo naozaj na mieru. A hovorím, tie farby, ktoré tam komunikovali, asi tak to bolo také najzaujímavejšie, tak proste tie bolo treba objednať. Čiže istý čas je tam príde. Stratený, áno. Druhá vec je, každá látka sa chová inak, áno. Takže je to treba skúšať, aspoň 3 skúšky je nutné mať. Aj keď sa to zdá, že vlastne čím jednoduchšie šaty, tak tým je to niekedy náročnejšie. Pretože každá postava je trochu asymetrická a pri veľkých, bohatých, volánových alebo avantgardných šatách sa všeličo dokáže strátiť. A pri tých najjednoduchších musí všetko byť nafitované tak, aby to sedelo. Takže tam to sú nervy mačané v čokoláde, ako hovorím, ale hlavne pre krajčírov. Preto niektorí aj odmietali pracovať. Nechceli to robiť. Bol to veľký stres. Veľká zodpovednosť. Áno, to je jedna vec. A potom... aj ste mali niekedy také, že ste sa báli, že to naozaj nedonesiete? Alebo že ako dlho pred to udalosťou to vlastne prinesiete. Viete čo, ja nikdy nezabudnem na to, že keď sme robili šaty na odovzdávanie štátneho vyznamenania, tak 1. januára, kedy niektorí ľudia triezveli zo Silvestra, alebo boli na slavnostnom obede novoročnom, tak my sme boli v Pezinku a skúšali sme šaty, lebo to bolo nutné. Áno, tam si to vyžadovalo takú disciplínu a naozaj toto bolo asi také najobtiežnejšie. Takže... Ešte som sa chcela vrátiť k téme recyklácie, lebo vy ste mi spomínali, že pani prezidentka teda inšpirovala aj iných a že vlastne to je recyklovanie tu už bolo aj v histórii, že ako keby je to návrat k nejakým koreňom možno. Áno, je to asi o tom, ako si to človek dovolí. Ja si myslím, že pani prezidentka bola náročná v tej strohosti a jednoduchosti, lebo nechcela byť zlobná, preto aj dosť ťažko som prežíval, keď písali nejaké články, ktoré boli neprajné, že je to parádnica a že stále si skúša len šaty a podobne. Muži takéto niečo nemali. Hej? Oni nosia tie obleky v politike a vy neviete vôbec, koľko to stojí, ale stále je to nenápadné. Sú čierne, tvamodré, šedé. Nevidel som zelené, nevidel som hnedé. Ale stále sú to tlmené farby, ktoré sú neutrálne a v podstate sa tam mení košela a nejaká viazanka. Áno, mohli byť kravata. Rovnako drahé, len to asi... Alebo častokrát aj drahšie, práve, že si myslím. Takže to je také, že ale papier znesie všetko a je to na cti novinárov, čo napíšu, ale vyslovene toto som neznášal veľmi v poriadku, akože s takým kľudom, keď písali takéto veci, pretože ona naozaj tie šaty niekedy chcela oholiť na úplne minimalizmus. Hej, že aby tam proste aj tie šaty do toho Vatikánu, vlastne tam nebola na závoj, závoj bol vyšívaný, ale ten mal nápad, ten mal úplne niečo, tam si to mohli dovoliť, túto zdobnosť. A navyše, ako bol v tvare Slovenskej republiky, boli tam vyznačené mesta malou gorálkou a keď išla na to požehnanie, tak som to bral tak symbolicky, že keď jej žehná pápež, tak žehná aj tomu Slovensku. Hej. Tam to malo toto posolstvo. Ale viete, ľudia si potom povedali, že a prečo mala závoj, čo jej to urobil, jak čierna vdova. Ale keď to nemajú naštudované, áno, niekedy tam išli ľudia len s čelenkou. A je to na každom zvážení, ale rozhodne to nebolo teatrálne, keď si pozriete... Dodržiavala protokol. Úcta. Bola to úcta, si myslím. A ďalšia vec je, že myslím si, že no, tá nevraživosť, to bolo také nepríjemné. No. Ale vraťme sa ešte k tej recyklácii, a to je vlastne na obidvoch otázka, že je to taký nejaký návrat ku koreňom, už to tu bolo? No, ja si myslím, že vždy to bolo. Ženy v 19. storočí mali 5 šiat, z toho jedny boli svadobné, ktoré nosili vždy na
rôzne príležitosti. Alebo upravené. Teda. Upravené, ale niekedy ani nie. Uh-huh. Šaty neboli vždy svadobné biele. Práve, že to začalo až kráľovná Viktória. A prvé sa to stretlo s takým, by som povedal, že s takou nedôverčivosťou u kritiky, lebo to boli ako chudobné šaty. Ona ich mala biele a boli z hodvábu síce a boli zdobené živými kvetmi pomarančovníkov, ale bolo to na kráľovnu, to bolo málo. Je to farba spodného prádla, košele. Takže to, vždy, keď mali svadobné šaty, boli aspoň brokatové, prešívané zlatom a striebrom. A toto boli také ako keby chudobné šaty. Lenže ženy to prijali úplne inak. Oni ju nasledovali. Panenská biela vtedy vznikla a tá viktoriánska estetika bola tým absolútne ovplyvnená. A recyklujú sa aj šperky? Recyklujú sa aj šperky a čo sa týka pani prezidentky, v podstate ona má arzenál šperkov, ktoré som pre ňu vytvorila a takisto ako šaty, čo mne je veľmi sympatické, že ako keby na rôzne príležitosti si oblieka veľakrát aj rovnaké šaty, ale možno ich ozvláštni nejakým šperkom, ktorý môže zmeniť, môže si tam dať iný účes, môže si dať neviem, šatku na krk, čiže vlastne ako keby vzniká tam variabilnosť. Nová kombinácia. Nová kombinácia, nový vzhľad a nemusí mať ďalšie a ďalšie šaty a ďalšie a ďalšie šperky. A takisto, čo sa týka mojej tvorby, tak rada spracovávam aj šperky, ktoré mi niekto prinesie po starých rodičoch alebo po rodičoch, ktoré dostal ako dedičstvo, ale napríklad ten dizajn už nekorešponduje s ich vkusom momentálnym. A často teda majú požiadavku, že či to môžem rozstaviť a vyrobiť niečo nové, ale dnes, keď sa dá, tak v rámci rozhovoru niekedy ich nahovorím na to ponechať tam nejakú malú spomienku z toho pôvodného šperku, ako keby nejaký detail, ktorý tam zostane, ale prerobím to do moderného šperku, s ktorým potom vlastne má aj spomienku, aj nový šperk. A vždy sa vyrába, keď je to takéto niečo veľmi významné pre významného človeka, že sa s tým počíta, že sa to bude musieť na 100% použiť, proste nič náhradné nemá. Nevyrábajú sa nejaké náhradné kusy, alebo ja neviem, šaty dvojmo a tak, keby sa čokoľvek stalo, keby prišlo k nejakému poliatiu alebo pri šperku, ja neviem, stratím jednu náušnicu. Tak pri šperkoch to bolo tak, že sa vždy zobrali 2-3 kusy, čo viem, náušnic, zo dve brošne, nejaké prstienky, aby bolo do rezervy, keby náhodou bolo treba. A u tých šiat je to ako? A u tých šiat to bolo presne tie inauguračné. Sme na poslednú chvíľu si presne toto premysleli. Bolo to extrémne teplo. A teraz krčivosť je jedna vec. Šiat v tom teple naozaj aj nekrčivé materiály robia úplne niečo iné. Človek, keď sa trošku spotí, zvlhne a to teplo a tlak, keď sedí, to je jedna vec. A druhá vec je, že presne ako ste spomínali, že obliať sa alebo môže čokoľvek vzniknúť. Tak sme vtedy chytili paniku v hodine 12. Ale by som povedal, že aj 5 minút po 12. A robili sme duplikát tých šiat. Hej. Ten sa potom využil, odparala sa tá stuha a bolo to, ale museli sme mať náhradu, lebo tam čokoľvek. Pri iných príležitostiach sa brali náhradné šaty, lebo to nikto nevedel a nikto neohlasovali sa dopredu, že aké bude mať. Takže tam to bolo. Možno ešte bolo veľmi zaujímavé, keď bola intronizácia japonského cisára, tak tam nám z protokolu vlastne povedali, že stačia malé čierne. Ale som si to trošku, akože nebolo mi to tak pochuti, lebo predsa len to má byť oslava a tam sme skôr vychádzali z tých znakov tej novej dynastie, ktorá mala slivkovú, starorúžovú a bielu, ako to sú vyslovene erbové šaty, erbové farby, tak išli sme aj do toho, ako ono to niekomu znie možno, že je to vtieravé, ale a záleží na to, ako sa na to človek pozrie, ale nesnažili sme sa byť prvoplánoví, ale tá úcta je možno viac ako to vtieranie. Rozumiete mi, že proste, že tam išlo o to, ale nabalili sme aj iné veci a možno to bola tá intuícia, lebo tam dámy prišli v róbach, nie v koktejlových šatách. Napriek nejakému odporúčaniu, ktoré napriek odporúčaniu, a to sa častokrát stane, že ten protokol je jedna vec a druhá vec je, že... Čiže by si sa všetci navrhali, ako keby strafili, že ste to videli asi rovnako z rôznych krajín, hoci ste boli. Tam, áno, asi hej, ale viem, že pani Trumpová bola v róbe obrovskej, že až trošku možno nepatričnej na tú udalosť, ale zase robili, je to dizajneri a podporila tiež, ako tam sú takéto súvislosti, no. To je veľmi
príjemné podporiť ten vlastných vlastných. Áno, áno. A prejaviť úctu a podporiť zase tú svoju krajinu, že sa oblieka do dizajnerov. A tu sme pri tej otázke, ktorú som aj chcela položiť, že teda ohlasy. Že aké ste mali, alebo možno na ktoré veci ste mali najviac ohlasov? Ja čo si pamätám, tak som mala väčšinou dobré ohlasy, veľmi príjemné a veľmi som bola tým potešená a ma to ďalej motivovalo k ďalšej tvorbe. Aj niekto po vás chcel, že také isté chcel, ako bola tá prezidentka. A to sa dá? Dá sa to, lebo v podstate ja všetky šperky, ktoré vyrábam, ich vyrábam ručne, čiže ja tam nikdy nerobím identicky ten šperk, vždy ho nejakým spôsobom jemne posuniem, čiže každý kus je úplne samostatný originál. A taká obľúbená je napríklad brošňa Twisted Twig. Tu mala pani prezidentka na Borisových zelených šatách s pápežom. Tá sa veľmi páči. To je taká ako keby jemná, obľúbená. Potom brošňa Lipa. To je tiež taká ako keby symbol Slovenska. Je to taká halúska malá, ktorá ako keby pristala na pleci. Potom, ktoré ešte sú také obľúbené. Rôzne náušničky, rôzne brošne iných tvarov. A vy, na ktoré si spomínate taký, že možno najlepší ohlas, čo ste mali, prípadne možno vám to aj nejaké nové záujemky neušitie asi prinieslo, typujem? No, jedna vec bola, že veľa klientiek chcelo tú farbu modrých inauguračných, to bola taká tá nezabudková modrá, sme ju volali. To bola jedna vlna a potom to boli tie parížske. Keď išla do Francúzska... Áno, to mal taký bielý pásik, áno. Také tmavo-modré, myslím, boli. Tmavo-modré, veľa ľudí si mýlilo s čiernymi, ale ona to bola veľmi taká tá polnočná modrá. Áno, to mala vtedy, čo si špekulovali, či sa nechala ostrihať, ona mala taký ten špeciálny účes. Áno, Janko Molnár jej robil účes a veľmi to bol dobre hodnotený. Aj keď už potom sa neopakoval, ale možno niečo má byť aj neopakovateľné, takže to bol taký pekný zážitok. Pre nás to bolo najťažšie asi zadanie, si myslím. A mali ste zo zahraničia, dajme tomu, telefonáty, že by chceli s vami spolupracovať? Áno, mali sme rôzne a dokonca Kardashianky mali, keď boli, vtedy sme robili tie náhubky, rúška, robili sme to z tej istej látky, sme ako poťahovali, ako boli šaty a oni to mali ísť na svojej stránke akože veľmi ako, tak by som povedal, že pikošku, šik vec, lebo... Zo Slovenska, ono v podstate, Slovenska. Áno, to bolo také veľmi sympatické, lebo v podstate to bol aj taký milý detail, aj keď napriek všetkému, lebo má to veľkosť, tá pokračka krivka na ústa, asi ako fascinátor, čiže bolo také niečo trošku bizarné, ale no, záleží na pohľade na vec. No. Ostávate s ňou spolupracovať? Zostávame v priateľskom vzťahu, ktorý vznikol za tých 5 rokov a pokiaľ bude záujem, určite veľmi radi. Presne si to povedala. Myslím si, že tam prebehla taká iskra a keď bude treba, tak veľmi radi sme pripravení. Vy ste sledovali tú prezidentku inak ako my ostatní. A máte pocit, a to je otázka zase na oboch, že je iná Zuzana Čaputová, ktorá začínala vtedy, v tom 2019, a iná teraz, keď odchádzala teda z paláca? Ja si myslím, že ako človek, ktorého som spoznala vtedy a teraz, mi príde rovnaká. Mi príde, že si zachovala tú svoju osobitosť, svoju povahu, svoju ľudskosť, skromnosť, srdečnosť a múdrosť. Ja som veľmi šťastná, že som s ňou spolupracovala, lebo ju obdivujem. A zároveň možno za tie roky veľa toho teda musela si aj vytrpieť, aj zdolať, aj proste vybojovať tak, aby to nebolo vidieť. A takže takú statočnosť možno ju mala vždy v sebe určite, ale vlastne obdivujeme za to. Že ju tu posilnila. Áno. A vy ako to vnímate? Zmenila sa trošku? A teraz nehovorím, že to nie, že k horšiemu, ale proste, že či je iná jednoducho po tých 5 rokoch naozaj tých vecí, ktoré nevedela, že oni prídu počas toho jej mandátu, typu kríza, teda vojna na Ukrajine, kríza, ten COVID, pandémia. Demisie, rôzne katastrofy, vraždy, atentát. Myslím, že žiaden prezident toto všetko nechytal tieto udalosti, to bol neuveriteľné. Ja si myslím, že taká zocelaná. Ako sa hovorí, že nie sú negatívne, len sú skúsenosti. Že ako, samozrejme, že človek pri tom vie trpieť, ale ide o to, že
prežila to a ja si myslím, že ju to veľmi naučilo. Mm-hmm. A teda nás všetkých tiež, čo sme jej držali palce a držíme, ale mala to asi také najťažšie, ak to môžem si dovoliť porovnovať. Myslím si, že to zvládla s odsťou celé. A každopádne ja využijem, že tu ste aj taký, pre taký servis pre naše posluchačky, posluchačov, divákov, diváčky, že ja vždy som sa chcela spýtať, lebo to každý si povie, že no tak to je, keď je to jeden kús a tak, to nie je pre mňa, to je drahé. Takže ako to je? Môžete začať. Ja som, teraz sa mi dostalo do uši, že bola nejaká dizajnerka alebo niekto, kto sa zaoberá módou, stylistka, v istom rádiu a tam hovorili o dizajneru, konkrétne spomínali mňa, že to už je iný level, to už je akože cenovo. Nemali to vôbec odhadnuté a ja si myslím, že je to také, škodí to človeku, ale možno je to ten efekt zlatej kľúčky, pretože keď oblíkate prezidentku, tak si myslia ľudia, že to je kráľovná a je to kráľovský honorár. Je to niekedy dvojsečná zbraň. Napríklad mne aj klesli objednávky, keď som začal práve šiť pre pani prezidentku. Bolo to trošku také, akože vtedy som sa k tomu nechcel vyjadrovať, ale oni to ľudia mysleli v dobrom, lebo nie, venuj sa teraz, robíš to krásne, tešíme sa, že radšej teraz ja si zoženiem šaty inde. A vtedy ani nemáte silu povedať, že ale to tak nie je. že proste, že ja mám čas. Nie, to je dobré. Alebo si mysleli niektorí ľudia, že teda keď si Kate Middleton dala blúzku z reťazca obchodného, považovali to vo svete za úžasné a tá blúzka bola do 3 minút vypredaná. Hej? Ale ja nemám reťazec. Hej? A takže všetky tie veci sú na mieru a konkrétne. A hovorím, je to dvojsečná zbraň. Človek to možno myslí v dobrom, ale no. Takisto som počul také ohlasy, že mal by som jej robiť šaty zadarmo, pretože veď mám na tom obrovskú reklamu, ale hovorím, na Slovensku máme úplne iné pomery a ten vietor sa tu trošku krúti inak. No, takže hovorím, toto bolo také trošku také na hrane, ale prežili sme to. A pokiaľ ide o vás? Ja si myslím, že my vytvárame také veci, ja vytváram každý šperk originál vlastnými rukami a je to, nemyslím si, že je to cenovo nejak veľmi odlišné od značiek, ktoré vyrábajú ako keby kvázi pásovo tie šperky, ktoré sú drahé z drahé značky. Je tam tá práca, nápad. Je tam ten nápad a je to aj o tom, že to je jeden kus. Jeden kus, ktorý nemá nikto iný. Sú ľudia, ktorí majú radi, čo ja viem, ten povestný náramok, ktorý vlastne ako keby sa zaradia do nejakej kategórie, ktorý vlastne ich dáva do nejakej možno spoločenskej skupiny podľa ich názoru. A potom sú ľudia, ktorí majú radi originálne veci. A tí potom som rada, keď za mnou prídu a niečo pre nich vymyslím, čo nemá nikto iný. A potom vznikajú také úsmevné príhody, ako napríklad sa stalo môjmu kolegovi a stáva sa to bežne, že niekto chce napríklad tento náramok alebo nejaký iný známy šperk a príde za šperkárom umeleckým a povie, že prosím ťa, nevyrobíš mi to lacnejšie? Že vlastne, to sa stáva, to sa stáva aj, sa, že, aj to robia potom? Aj sa to robí? Myslím, že veľmi ľudia, ktorí majú radi svoju prácu a svoje nápady, korektný, tak to nerobia. Pošlu ich, lebo vlastne aj tak potom to je len replika niečoho a ja by som teda takú vec nechcela robiť, tak vždy mám rada, keď môžem nejaký nový svieži nápad vymyslieť. Ale ľudia sú schopní všeličoho a ešte sa stáva aj, že povedia, že prídu presne s obrázkom, chcú v podstate kópiu toho a povedia, ale nechám na teba, ja ti dôverujem. A tam sú tak protirečí v jednej vete človek, že nechám na teba, však to, ale chce to isté. Lebo je to také, ako by som povedal, že je to taký istý forma občianskeho preukazu, že vy ste zaradení, že nikam patríte, že čo to je to odčítateľné, že to nestalo 20 korún, ale 120 korún a proste to, to je, je to také, že na ten prvý pohľad, ale nesvedčí to o žiadnej kreativite, nejakej osobitosti, alebo je to skôr také klišé, alebo podporuje to tú ľudskú vlastnosť, že ľudia chcú niekam patriť. Preto sa obliekajú. S niekým sa identifikovať. Áno. Identifikovať sa nejakou, tá uniformita je pre nich podstatná. Ale vy nosíte veci aj z bežných ako obchodov, reťazcov?
Ja nosím aj z bežných, ale rada ich kombinujem. Uh-huh. A niekedy... Aby to bolo svojské. Aby to bolo svojské uh-huh. A uh-huh. rada to potom ozvláštnym šperkom. Ja mám rada minimalistické obliekanie, uh-huh. aj také ako keby tlmenejšie farby. A rada si kúpim niekedy aj nejaký kúsok v second hande, lebo je to niečím zaujímavé, nejaký zaujímavý strih, látka. Uh-huh. Čiže to najlepšie kombinovať. Uh-huh. A napríklad, čo by ste poradili ľuďom, že nosiť to, to je vždy moja debata s dcérami, uh-huh. že nosiť to, čo je moderné, proste, toto je teraz takéto strihy a takéto, alebo to, čo mi sedí, hej, že to je, akože za mňa to je veľmi ako, zásadná dilema. Môžeme začať vami zase? Ja mám rád tú slobodu. Keď to aj je tam istý generačný rozdiel matka a dcery, takže áno, vidíme to inak. Je to v poriadku a poznám to, že ja už napríklad beriem do úvahy aj zdravotné rizika napríklad, hej, holý chrbát. Áno, jasné, všetko. Ladviny, áno. To je, áno, je to dobré sa o tom aj takto porozprávať, ale tie decka to majú trošku inak a ja si myslím, že treba nájsť taký zdravý kompromis, že ale neexistuje na to podľa mňa správna odpoveď. Hovorím, niektorí ľudia sa naozaj cítia bezpečne v tej uniformite, lebo niekam patria a sú radi. Môže to byť pochopené dobre, že sú vo folklórnom súbore a majú kroj, že sa s tým identifikujú a že je to super. Nenosia ho od rána do večera. Je dobre sa cítiť hlavne. Áno. Uh-huh. Alebo patríte k nejakému hnutiu, či sú to skinheads, alebo to je jedno, hej, že proste sú to reperi, ktorí majú s tým nejakú... To spôsob ich komunikácie na áno, je to aj negatívne samozrejme. Identifikácia so skupinou. Áno, presne. Yeah. Hej, a niečo to vyjadruje o vás. Mm-hmm. Aj tú polohu nejakého toho názoru, alebo nejakej politickej strany, mm-hmm. alebo podobne. No. A vy máte nejakú radu pre našich divákov, posluchačov, divačky, posluchačov? Ja si myslím, že nech každý nosí, čo sa mu páči a v čom sa dobre cíti. A ja to mám tak aj na sebe odskúšané, že odjak živa si kúpujem veci, v ktorých sa cítim dobre, ktoré sa mi páčia a mám takú skúsenosť, že keď je niečo moderné, že to nebýva často dlho moderné a preto mám také nadčasové oblečenia, kúsky topánky, ktoré vlastne ešte, ak sa do nich vojdem, aj zo strednej školy mám niektoré, ktoré nosím dodnes. To je skvelé, že vlastne že žijeme a pamätáme, spomíname občas aj cez tieto veci na tú dobu, ktorá bola. A poslednú otázku mám na vás oboch zase, že teda rozprávali sme sa o minulosti, o tom, čo bolo, nejak sme zafilozofovali si, ale čo v budúcnosti, na čom pracujete, čo vás čaká, čo je pre vás taká výzva? Môžete zase vy? Ja mám teraz rozpracovaných viacero šperkov, niektoré som už odovzdala, niektoré sú snubné prstienky, potom ocenenia pre športovcov, pre ženské športovkyne, to bude náhrdelník a pre mužských športovcov vodné športy, to zase bude náramok mužský. Potom robím niekoľko brošní a... A muži stále nosia takéto náramky, teda takéto ano, aj... Áno, nosia, len budú štylizované tak, aby to vkusovo sa im akože pozdávalo. A vy na čom pracujete? Čo uvidíme? Čo môžete prezradiť teda? Môžem prezradiť. Teraz sme s kamarátkou odštartovali taký, by som povedal, dlhoročný sen. Svadobné šaty, je to požičovňa svadobných šiat. Zdá sa nám to aj zaujímavé, výnimočné, ale aj ekologické. A dámy sa s tým veľmi stotožnili, pretože hovorím, ten efekt zlatej kľúčky je u mňa niekedy taký, že odrádza ženy. Keď robíte šaty pre prezidentku, pre Ľudskú Bílu, pre Anu Netrebko, tak ľudia sa boja, že tam nepatríte. Áno, to sú také vlajkové lode a niekto si povie, že nebude mu ani volať, že to nemá zmysel. Druhá vec je, že preto sme to tak ako urobili, že to je dostupné. Je to svadobný salón a sú tam rôzne strihy, náročné to je veľmi, samozrejme, pretože nie je to na mieru. Aj keď koľko chcete mať čiat? No zatiaľ ich máme 20, ale bude sa to priebežne podľa toho, lebo zistujeme, že čo ženy vlastne chcú. Máme tam tak naozaj rôznorodosť. Sú tam také šaty pre princeznú, pre vílu, pre rôzneho typu. Či niekedy extravagantnejšie, niekedy romantické. Nielen biele asi, že? Nielen biele. Veľmi mám v obľúbe teraz svetlunko šedú. Tá vyzerá veľmi pekne. To je taká tá jasná šedá holubičia. No a tak skúšame, no.
toto je také, taký pokus, ale zatiaľ sa to stretlo s takým nečakaným prekvapením a milým, že, mm-hmm. Že je to v tej dostupnosti, tak by som povedal. Vy ste ešte niečo chceli dopovedať? Ja som si ešte spomenula, lebo vlastne okrem Boriska ešte spolupracujeme s inými modnými návrhármi a minulý rok sme mali jednu veľmi peknú modnú prehliadku s Marcelom Holubcom, ktorá mm-hmm. sa volala Pianissimo. A veľmi pekne to celé vyšlo a tento rok chystáme novú, vlastne to je taká budúcnosť, ktorá je, nie je tak ďaleka, čiže niekedy v septembri, začiatkom októbra by sme vlastne Marcelo chystá novú modnú kolekciu a k tomu šperky. Super, ďakujem veľmi pekne, ďakujem, že ste tu boli, že ste sa podelili o také zaujímavosti, podľa mňa to veľa ľudí nevie, čo sa za tým skrýva, lebo my vždy vidíme len ten efekt. Takže ďakujem, že ste tu boli. Nech sa vám obom darí a teda možno sa tu stretneme opäť o nejaký čas a si zase zhodnotíme nejakú etapu zaujímavú. Ďakujem ešte raz. Ďakujeme pekne, bolo to veľmi príjemné. Za pozvanie. A pozdravujeme aj divákov a poslucháčov. Všetko dobre prajeme.